ono sa to tak patrí, mám pocit, v týchto zemepisných šírkach už. Ad 1, ad 2, ja som asi 3 alebo 4 krát nemohol, tak som už cítil takú povinnosť, že už by som mal prísť teda za každých okolností. Vôbec. Teším sa na to, lebo to môže byť zaujímavé. Ani ne, to možno vyjde tak nejako spontánne. Ja si nejako nikdy nechystám také otázky. Musím niečo zaujať, vtedy kladiem otázky. Tak ono je človek trošku nervózny, lebo však je to také, že sledujú to obidva národy a človek môže ľahko vyznieť za idiota, už sme to videli párkrát, čiže... Ale najhoršie na tom to, že keď sa snažíte vyznieť nie za idiota, tak vtedy najviac vyzniete za idiota. Čiže snažím sa teraz nevyznievať ako mysliaci na toho, ktorý vyznieva ako idiot. Neviem, či to je zrozumiteľné, čo som povedal, ale snažím sa predchádzať už ten ďalší pocit.